Máme tu nakreslené dva útvary a máme určiť, či oranžové priamky tvoria osy súmernosti. Čo je os súmernosti? Ak by išlo o os súmernosti, to znamená, že na oboch stranách takejto osy sú vyzobrazené rovnaké hrany alebo útvary. Vzdialenosť jednotlivých bodov od osy súmernosti je rovnaká pre pôvodné body ako aj pre zobrazené body. Ak to tak je, ak sú na oboch stranách osy zrkadlovo prevrátené útvary, tak naozaj ide o os súmernosti. Inak sa o os súmernosti nejedná. Čo to znamená? Pozrieme sa na tento útvar naľavo. Budeme chcieť hornú časť, tú nad osou, zobrazovať smerom dole. Ako to spravíme? Budeme brať jednotlivé vrcholy a symetricky ich prevrátime cez os. Pravíme to nasledovne. Pojdeme od bodu kolmo na os a potom do rovnakej vzdialenosti, ako bol pôvodný bod vzdialený od osy súmernosti. To znamená, že tieto dve vzdialenosti sú rovnaké. Tento náš nový bod je teda osovo súmerný s našim pôvodným bodom. A už teraz vieme povedať, že tento bod je mimo nášho útvaru na spodnej strane osy. Čiže toto nie je os súmernosti tohto útvaru ale pre istotu zobrazíme Cezos aj ostatné body. Tento druhý bod, keď prevrátime Cezos, bude niekde tu. Pre ďalší bod postupujeme rovnako. Ten by bol tu. A nakoniec, posledný bod by bol súmerný s týmto bodom. Všetky prevrátené body ležia mimo časti útvaru na druhej strane osy. Takže toto nie je os súmernosti. Pozrieme sa teraz na útvar vpravo. Postupujeme rovnako ako v prvom prípade, a to prevrátením jednotlivých vrcholov cez os na druhú stranu. Vezmeme tento prvý vrchol a preklopíme ho podľa osy. Opäť ideme kolmo na os a do rovnakej vzdialenosti, ako je náš pôvodný bod vzdialený od osy súmernosti. Tento bod je súmerný s týmto bodom. Ako to bude ďalej? Možno už od oka vidíte, že tento útvar naozaj bude osovo súmerný. Je to zrkadlový obraz. Spodnú časť si môžete predstaviť ako odraz na vodnej hladine a naša os súmernosti teda predstavuje vodnú hladinu. V tomto prípade teda ide o os súmernosti.